A sa pobrneš. No zvinite sa, lebo budete špinavé. No, Ježiš. Poďte, lebo somári sa váľajú, bude pršať. No, proti hore. Zadvihnem, alebo ho nepostav. Prosím ťa. Prosím ťa. Ja to bolí. Daj mi tu Pozrite sa, aké sú tu budky. Opraž Veronike chrbát, prosím ťa. Jedna druhej si opražte chrbty. Poď sa. Poď sa. Ukáž, poď sa. Na vlasoch. Aj po záduchu ji môžeš pri tej príležitosti hodiť. Ty! Aj mňa! Nie. Aj mňa! Aj mňa! Nie! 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 Mama! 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 Figu borovu. No vstaň. Pozrite sa. Aha, budky, no. Už dosť. Už stačí. Kika, už stačí, už koniec randy. Ono sa už mu stačí. Ty sa dneska váľaš permanentne po zemi. Bude pršať, somárik sa vám váľa. Pomoc! Pomoc! Opraším vás. Zranenia! Fúj, som spotený znovu. Daj pokoj. Idem nám. Nervím. Poďme na kavičku. Ideme na kavičku, áno.